OK, Ducklock vydal video, PlayStation portál má hype, ale se dneska dozvíme. By the way, vydal to včera. Keď som pred 3/4 rokom povedal toto, PlayStation, vydajte nám PS Vita 2 alebo niečo, nech môžeme platinovať na cestách, prosím. Tak som nečakal, že sme tak blízko niečomu takému, ale toto som zrovna nečakal PlayStation. OK. V strednej Európe pred týždňom vyšiel PlayStation portál a chcem, aby tu odznelo, že ja som dostal od PlayStationu túto konzolu, ale nie som platený za toto videjko, takže poviem naozaj, čo si myslím, to sa nemusíte bať. Zároveň som použil veľa otázok z Instagramu, kde som sa na vás pýtal, či nemáte k tomu nejakú konkrétnu otázku. Niektorí boli ste super, ale toto není otázka, to je flex, ktorý si nikto nepýtal. Alebo napríklad takéto otázky. Jak môžem porovnať obrazovku s PS5, keď PS5 nemá obrazovku. Každopádne PlayStation Portal by som absolútne neprirovnal k žiadnej z týchto herných konzol, okrem teda samozrejme Logitech G Cloudu, pretože na rozdiel od týchto, táto sranda funguje iba pokiaľ máte doma PlayStation 5 pripojenú na internet, aby ste mohli cez internet ovládať týmto svoju PS5. Takže nie, nefunguje to samostatne, to bola najčastejšia otázka. Kto to nepochopil z tých prezentácií, ja fakt neviem. Táto záležitosť stojí okolo 200 €, záleží kde to kúpite, ale okolo 200 €, s tým, že potrebujete PlayStation 5, čo stojí okolo 500-520, záleží tiež, ktorú si zoberete, či slimku s mechanikou, čisto digitálnu, čiže okolo 500 €. Ale pokiaľ si kúpite PlayStation 5 s PlayStation portálom, je to dokopy stále lacnejšie ako Legion Go. V podstate si berete... OK. Nice. V tom případě teda je to celkem na hovno, když to musíš mít připojený k PlayStationu. Asi tak nějak. Je rozpolený PlayStation 5 ovládač, ktorý má v strede LCD obrazovku, ktorá je Full HD na 60 frameov. Áno, poviete si, Dušan vravel si, že viacej hercov je síce swag gamerský. Tunak tú hru streamujete a neviem, či poznám nejakú streamovaciu platformu, čo vie posielať 90 frameov a viac, hej? Full HD, 60 snímkov za sekundu, SDR obraz vás čaká s týmto. Nemá ghosting, tie čierne farby sú fakt naozaj ako deep čierne a keď máte fakt dobrý signál, dokáže toto byť naozaj taký malinký zázrak do ruky. Ale dostaneme sa k užívaniu, najprv dajme teda tie špecifikácie. Hovorím, držíte v ruke. Takže to záleží na Wi-Fi a na signálu. Okay. No tak to mne tady určitě nefungovalo. V podstate PlayStation 5 ovládač, čo je za mňa výhoda, podľa mňa DualSense, neviem, či nie aj najlepšiu ergonomiku, naozaj pre mňa je najpohodlnejší do ruky. Je to malinko ťažšie ako Nintendo. Jako co jsem si všiml, je tady toto. Takže podle mě to bude jak Nintendo, že si to můžete vzít a spojit to. Jestli by to takhle šlo, tak je to úplně super. Do Switch, ale ľahšie ako A nebo kdyby k tomu šel připojit ten normální ovladač, což určitě bude. všetky ostatné Nebo aspoň si tam handheldy, okrem samozrejme Logitech G Cloudu, lebo však to je malilinké. Ale tým, ako je tá ergonomika dobre spravená, tak v tých rukách naozaj pôsobí strašne ľahúčko táto konzola. Zo spodu máme USB-C a headphone jack. Veľa sa špekulovalo, že nemôžete používať iné sluchatka než priamo soňacké. To je pravda iba pri bezdrátovom pripojení. Táto záležitosť totižto nemá Bluetooth, má to iba ten link, PlayStation Link a môžete používať vlastne iba PlayStation slúchatka, oficiálne podporované touto vecou s tým PlayStation Linkom. Čo môže niekomu prísť ako taký dosť Apple prístup, že vlastne Apple přístup. Nedá se nic dělat. blokuješ Bluetooth užívanie, ale tým, že vlastne streamujete ten obraz, tak naozaj potrebujete sa spoľahnúť, že aj streamovanie toho zvuku bude čo s najmenšou latenciou a to práve museli robiť cez ten PlayStation Link. Pretože ten Bluetooth by tam fakt nejaký ten delay OK, tak to zase chápu na druhou stranu. robil. Ja si pamätám sám za seba, keď som hral cez Remote Play a mal som soňacké tieto slúchatka a hral som vlastne cez Bluetooth na iPhone z mojej PlayStation 5, tak tam nejaký malinký delay občas bol, hlavne keď proste občas chytíte nejaký ten lag spike. Obraz išiel inak, ovládanie inak, zvuk išiel inak. Takže podľa mňa tomu chceli predísť a preto to takto spravili, len to je také... Z vrchu máme power button, máme tuto PlayStation Link tlačítko, volume buttony, repráčiky, ktoré znejú ináč dosť solidne a sú aspoň počuť, pretože táto vec nemá žiadne hlučné chladenie. No a tie ovládače sú presne také, ako poznáme z klasického DualSense, máte tam haptickú odozvu, odpor na trigger, keď si to necháte zapnuté. A tým, že táto záležitosť... Nebo to teďka jsem zkoušel jakoby bouchat do mikrofonu, takže si budeme slyšet něco divného, tak sorry. Jo a když byste se divili, že o víkendu nic nevíš na hlavní kanál, tak to
je z toho důvodu, že o víkendu vždycky bude reakce na druhý kanál, iba tie hry streamuje, tak pri zapnutých který máte v popisku, určitě, doufám, že tam bude. vibráciách a práve tomu odporu tých páčok máte hernú dobu okolo 4,5 hodiny cca, keď máte full jas naplno a máte zapnuté práve to, čo som povedal, tak okolo 4,5 hodiny. Ale pokiaľ to všetko vypnete, bavíme sa 6,5. Neviem, či by sa akože zo streamovania Full HD obrazu na 60 frameov nedalo vysmolať viac batérie, je to celkom veľké a podľa mňa by sa tam ako možno dala, ale možno v nejaký software update nás čaká nejaký neskutočný update batérie, ale 6,5 hodiny vôbec podľa mňa není strašné, hej? No a možno si všimnete, že nemáme tu takú tú dotykovú plochu, ktorú máme na DualSensoch, ale tá vlastne sa namapovala priamo na ten displej, pretože je dotykový, takže na obidvoch stranách to bere ako vlastne tú plochu dotykovú, ktorá veľmi často neposlúcha a mohli by to updatenúť, bol by som rád. No, to by bol hardware, ale ako sa hrá na tejto záležitosti? Verím tomu, že niektorí z vás možno vystrašilo videjko práve s tým Logitech G Cloudom, to je naozaj robené proste pre Ázia trh a tam naozaj majú to bezdrátové pripojenie a hranie z cloudu vyšperkované a vycmulané. Toto nefunguje úplne rovnako. Tunak sa nespoliehate na nejaký dosah servera alebo nejaký cloud. Tu sa spoliehate na to, že doma máte dosť dobrý internet na to, aby uploadoval. No právě, to je ta nevýhoda. Dáta z PlayStation 5 a vy, že máte pri sebe dobrý internet, ktorý stiahne tie dáta a bude ich plynule prehrávať na tomto. Čo im príde OK, však keď už máte PS5, však to je fajn, ale nechápem, prečo sem nedali, že môžete používať PlayStationový cloud na hranie. Oni to už majú. Vy si môžete streamovať napríklad staré PlayStation 3 hry, prečo to nemôžem streamovať priamo sem? Musím si to streamovať najprv do PlayStation 5 a potom sem. Dúfam, že bude update, lebo toto je fakt škoda. No ale poďme k tým priamým To souhlasím samozřejmě. hrám, čo máte u seba. Ak ste používali PlayStation Remote Play, asi viete, ako toto funguje. Dokážete svoju uspanú PlayStation 5 zapnúť, prihlásiť sa na ňu a hrať. Pokiaľ máte smartfón a máte PlayStation 5, môžete si to ísť na shopu vyskúšať, je to zadarmo. Normálne iba si to spárujete, povolíte v Playku, že to chcete robiť a môžete to robiť priamo z vášho telefónu, tabletu, z čoho môžete, aj z PCčka, keď chcete. Toto je vlastne tool, ktorý to má vstavené dovnútra. S tým, že má rovno obrazovku a priamo vstavaný DualSense. Keď sa už pripojíte na tú PlayStation 5 a máte dobré pripojenie, funguje to trošku ako také malé kúzlo. Dal som to vyskúšať napríklad Michalovi v Medmonku, skúšal to a bol veľmi rád, že si vie zahrať svoj Cyberpunk rozohratý a nechcel mi to vrátiť, hej, takže keď to funguje to naozaj v pohode. Problém je ten, že to ale funguje strašne naladovo a má to naozaj také veci, ktoré nechápem, prečo tam nejsú. Zobral som to na víkend na hotel mimo Prahy, kde som bol na hotelovej Wi-Fi, ktorá potrebuje cez browser potvrdiť nejaké prihlásenie, aby som mohol tú Wi-Fi používať. Čo vlastne robí každé letisko, robí to každá reštaurácia, hoci kde proste dojdeš a chceš sa hrať, toto musíš spraviť. Lenže táto vec nemá browser. Tam nemáš ako sa na tejto veci prihlásiť, čiže to nemôžeš používať. Tam ti zostáva používať mobilné dáta. Lenže keďže sme v Európe a každá krajina má iného operátora, ktorý má iné podmienky, tak nie v každej krajine to funguje dobre a no to je práve na hovno. ja keďže mám slovenského operátora a žijem v Čechách, veľakrát to má proste s mojimi dátami problém. A to ani na tom nejsom najhoršie. Napríklad vo Francúzsku týpek musel volať operátorovi, aby mu niečo povolil a dal mu nejaký konkrétny tarif, aby dokázal PlayStation Portal fungovať. A to isté v UK, je tam jeden operátor, ktorý úplne blokuje celú túto službu, čo je úplne že najviac divné. Ono je to vlastne Android tablet, čo je strašne zrezaný, aby bol čo najjednoduchší na používanie. Pripojíš sa na Wi-Fi, stiahneš update, hráš sa hru, keď sa napojíš na Playko, na ktoré sa vlastne napojíš iba tým, že stlačíš X-ko a čakáš. Lenže to čakanie na ten portál, to je kámo, ja keď si zapínal PlayStation jednotku, pôjde to, nepôjde to, pôjde memory karta, nepôjde memory karta, chápeš, to je presne ono. Kým som sa ja mimo bytu napojil na moje tak to je celkem na hovno, no. Ale hej no, nedá sa nic dělat. Nějaký update softwarový. PlayStation, to bola ruleta. Ja to skúsim teraz. Toto je ten haha portál. Napájam to na moje Playko, hej teraz. Doma. Ja nemám tu v kancli žiadne Playko, takže áno, môžete, hoci kde máte nejaký dobrý internet, tak môžete sa napojiť. To bola jedna z otázok, čo tam bola. A dosť to trvá teraz. Ti tam dajú relaxačnú elevator music, aby si to nehodilo zem. Teraz sa deje to, že doma sa... Mně to připomíná to, jak byla ve Fortniteu černá díra. Přesně to mi to připomíná. Nevím proč, nevím fakt. mi zobudza PlayStation 5, urobia si nejaký handshake s PlayStation Network systémom nejakým a pripojí ma to. A, no way.
Som tam. OK. Takže som normálne klasicky na svojej PlayStation 5. Čiže môžem robiť všetko, čo by som robil normálne na nej klasicky doma. Sťahovať hry, hrať hry, pozerať veci a tak ďalej. Zapnem si ja Spidermana a normálne klasicky hrám 60 frameov. Keďže tu mám gigabit, doma mám nejaký 300 upload, tak tu to naozaj funguje strašne dobre. Samozrejme, jasné, raz za čas cítiť nejaký zásek, preto veľmi odporúčam, dajte si doma na kábel svoju PlayStation 5, ja mám doma na Wi-Fi a keď som to skúšal na kábli, šlo to o dosť lepšie. Dajte na performance mod pre najnižšieho rozhodku. Ale je to stále playable. Naozaj input lag občas zacítiš, hlavne keď sa nejaký lag stane alebo niečo, ale kým sa také niečo nestáva, je to fakt malinký zázrak a funguje strašne dobre. Tým chcem ale povedať, že je to naozaj fakt na také casual hranie. Není to podľa mňa na niečo, na čom by ste vyplatinovali Elden Ring, Sekiro a tieto hry. Bal by som sa možno aj kompetitívnejších hier, hej, dajme tomu Warzone, keby hráte na nejakých rankedoch vysokých, tam by som sa asi neodvážil, ale na také casual hranie, ktoré funguje naozaj veľmi akože v pohode, pokiaľ máte dobrý internet, tak je to veľmi dobre využiteľná vec. No a teraz poďme k tomu. Pokiaľ cestujete vlakom, tak všetci veľmi dobre vieme v Čechách a na Slovensku, že tam ten internet najlepší není, takže vo vlaku si to nezahráš. Hotely, reštaurácia a všetko v podstate, čo vyžaduje ten browser, nepripojíš sa na Wi-Fi, takže sa spoliehaš na svoje mobilné dáta. Čiže tým pádom vlastne platíš ešte za dáta. Už to začína byť malinko ťažoba. Tu nejsme v Ázii, kde majú ešte aj v lese 5G, kde sa hoci kde, hoci kedy, hoci kam napojíš a môžeš fakt, že v plnom rozlíšení krásne bez lagu hrať. Pokiaľ pendlujete medzi lokáciami, ja neviem, Intrak alebo nejaký overený také si tu tam mají takhle dobrý internet všude. Data, všude, signál, všude. Kamu, ja chci do... Ty vole, to bych chtěl. Hotel, kde už to máte ready, doma, druhý dom, neviem, k babke chodíš, hocičo a máš tam overené, že ti tam funguje napríklad tá aplikácia PlayStation Remote Play, tak je veľká šanca, že ti toto pôjde. Ale podľa mňa najviac ideálny scenár, ktorý existuje k PlayStationu portál, je pre domácnosti, kde sa bijete o telku. Máte v obývačke jednu telku, k nemu PlayStation 5, ale dojde ti manka, segra, kúkať telenovelu a dohral si sa, popneš toto a môžeš to hrať aj v posteli, na hajzli, kde potrebuješ. Na to je táto vec dobrá. Okay. Dokážeš to isté robiť síce s tabletom a k nemu si pripojíš ovládač a ten PlayStation Remote Play, ale tu to máš všetko v jednom plus DualSense-ový ovládač. Je to veľmi pre špecifickú cieľovku, ale myslím si, že tá cieľovka konkrétna bude veľmi spokojná, keď si to kúpi. Ale zase mať ako dedikovanú vec na to, ktorá má vlastne svoju baterku a nemusíš sa bať, že sa ti vybije tablet, vybije sa ti mobil a tak ďalej. Je to asi fajn. Hovorím, kúpiť toto a PlayStation 5 je furt lacnejšie ako Legion Go. A dostal som správu, že MSI Claw bude na videjku, takže daj odber, aby si to nezmeškal, jo? OK. Mega najete. Mega moc najete videjko. Dávám like a mějte se. Pa, pa.